Čaute, sme na vrchole nejakého kopca tu na Cebu ostrov na Filipínach a bola to celkom zaujímavá cesta, keď som išiel hore, samé chatrče ošípané a chcel by som urobiť 360-kové video, neviem, jak to bude vidieť, je také pri tme a na 360-kové video treba naozaj veľa svetla. Ešte dodávam, že vy si môžete otáčať kameru, akým spôsobom len chcete. Čiže je to viac menej také akčné. Nemôžete treba sedieť za šporákom, alebo teda stať za šporákom a večerať a z ďalky pozerať, lebo musíte si otáčať tú kameru a chcete vidieť tam, kam chcete. Takže ja si dávam kameru na chrbát. A mne už do tváre asi nebudete počas tohto vlogu. Ale uvidíte všetko ostatné. Ja pevne verím, že jak mám kameru, je nado mňou, nevidím ju. Nevidím kameru. A už ju vidím. Dobre, môžeme ísť. Ešte posledné úpravy mikrofónu, lebo ten tu nejak blbne. No, štartujeme. A držte palce, pretože vozovka je naozaj mokrá. Budem musieť ísť jak poondený. Viac menej celú cestu budem iba brzdiť. Pozrite, ja brzdím stále a jak sa rozbieham. Veľmi prudké stúpanie. Ja som tu fakt naozaj veľká atrakcia. Rád by som im zakýval. Hello! Ale nechcem púšťať ruky z brzdy. Hello, hello! Oni tu bývajú v takýchto chátrčach a každý furt vykrikuje vloger, vloger, vloger. Ja to nemám rád, ja považujem niekoho vlogera za niekoho, kto má aspoň 4 milióna trebárs sledujúcich, hej, pravidelne. Ale, čiže mám klamať? Hello, hello, vidíte miestni dedinčania. Podľa pohľadov vidíte, viete, aká ste atrakcia veľká, ty volá, tam tie výhľady napravo. Tuto to sú možno dedinčania, ktorí vytrčili pety odtiaľto, nohy odtiaľto, možno trikrát v živote. Musím si vyberať miesta, kde to nie je až také mokré. A aj tam nemuseli vtedy vidieť bielých, čiže ja môžem byť naozaj pre mnohých z nich vôbec prvý bielý človek, ktorého kedy videli. Tuto na týchto kopcoch hlavne. Tam pozrite napravo, tam tie chatrče. Aha, kozy. Kozy sa tu pasú. Nikto ich tu nesleduje. Tuto keby som sa rozbehol, rovno letím pár stoviek metrov, zrejme dole. Ako to tu vyzerá, no, toto už sú pekné výhľady. Na pravo boku. No a tento vlog bude vlastne bez strihu. Jeden upload. A nerobím ich často tieto vlogy, ale občas, keď ma napadne, že by sa to možno dalo využiť, tak to urobím. Ak to nebude splňať kvality, tak tento vlog, toto video zrejme sa ani nezverejní a niekdy ho neuvidíte. Nejaký kábel tu je, ja mám vysokú kameru, vidíte, tu niekto hneď býva, patrčka je vedľa mňa. Wow, nás to brzdí. Kokos, toto je prudkosť. Prudkosť. Hello, hello. How are you? Hello. Ty vole, toto je... Toto podľa mňa u nás by ani neschválili takéto cesty prudké. Á, prasiatka. Videli ste napravo, boli prasiatka. Boli vzrušené aj oni. Kámo, tak toto je stúpanie. Ja mám starý skúter, keď mi povolia brzdy, tak som hotový. Musím rýchlo zoskočiť. Aha, tu sa prasa odpratáva z cesty. Ježiš, to je lano nejaké. A to nejde cez cestu. Okay. Prasiatko, jedu. Hej, Joe! Hello, hello, hello. Oh, what's up? Yeah. How are you? Yeah, fine. Hello, hello, hello. To prasiatko, jak smrdelo. Idú ho asi zakliať. Oni tu strašne veľa prasiat žerú. Pork, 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 všade je pork. Jak ten mikrofón je na dobrom mieste, zase sa nejak otočil. Viete čo, ja si ho asi upravím na chvíľu, s tým
týmto výhľadom aspoň. Bojím sa, že nebude dobré. No, teraz by to mohlo byť teoreticky lepšie, tak uvidíme. S tými mikrofónmi fúr je nejaký problém. Ja som natočil jeden v podstate vlog, jak jazdím na skútri. Tri mikrofóny som mal súčasne spustené a všetky boli v otrasnej kvalite. Takže samozrejme sťažené podmienky, lebo hluk motora a hluk ciest. Na jednom tam niečo klopkalo, hej, ten som mal priamo vonom, v prílbe. Toto je fakt prudké, wow. Kámo, toto je brutál prudké a je to veľa vody. Tu musím už brzdiť aj nohami. Kokso, skoro som sa zakecal a tu keby som sa rozbehol, neviem, či by som to dal. Tie brzdy nie sú 100%, ne? To je, neviem, či nie aj 10-ročný skúter. Ideme opäť cez osadu. Menšiu dedinku, obchodík. Po nejakom drsnom hovne som prešiel práve. Tam sa niekto sprchuje, všimajte. Tak sa tu oni kúpu, tam naľavo. Hello, hello. A tu dole sa perie, napravo. Posledajte, teta tam perie. Wow, tu majú aký pekný výhľad. Hen tam tí. Tá rodinka na obidve strany, oni sú vlastne na nejakej skale, ako keby. Ty vole, hello, hello. No, hello. Žijú si tupne v miery, v kľude, nikto ich tu nedaní. Oh, oh, to vyzerá drsne. Tu musím opatrne, lebo keď sa to už dostane do štádia nejakého, tá motorka, že sa rozbehne. Už neobrzdím. Čiže musím stále nehať zaberať brzdy vo veľkom. Tu čo sa vylieva voda? Áno, vylieva voda. Tu sú kuratá chuďatá, aké sú tam natlačené. Aha, pozrite, kuriatka nalá. Aj zajace. To sa asi nájde, ne? Hello. Vyzerá kokos, presne hen takého bielého zajaca má moja suseda a ona sa o ňo stará už 8 rokov alebo 9. 9 rokov oslávil. Hello. A oni ho tu chovajú na papane. No parking, ešte tu majú značku, že nemôžete parkovať. Oddychujú tu, no. Tam je obrovský nejaký dom, kámo. To je asi najväčší čávo na ľavo boku. Hello, hello. Nechajme predbehnúť týchto tu, čo idú za mňou. Jeden išiel, dvaja. Kohuty opäť. Tuto chvíľu bude brutálne zlá cesta, čo si pamätám. A tak tam ide ďalší za mňou, to by som mal nechať prejsť. Necháme ho tu prejsť s týmto výhľadom na pravú boku zatiaľ. Oh. Keby sa spolčili a dohodli, že poviem prepadnúť toho bieleho, tak som asi skončil. To by mi nikto nepomohol, nie je tu ani signál žiadny. Nie, normálne nemám signál. Takže po pamäti idem vlastne dole. Tuto bude chvíľu takáto rozbitá cesta a už by to nemalo byť až tak strmé. Tí, ktorí ste pozerali minulý vlog, tak vlastne by sme mali výjsť tam, kde bola tá škola, kde si tam tí rodičia vyzdvihávali deti a na ceste pred školou. No tak poďme si ešte zrekapitulovať, že čo vás vlastne čaká, aké sú plány na ostrove Cebu. Sa mi zdá, že niečo viacej som počul húčať, nejaké brzdy, ako keby už mali z posledného. Inak títo, čo tu bývajú, títo dedinčania, chodia hore dole na skutroch, po ne musia veľmi často smeniť brzdy. Tipujem. Takže môj plán je na tomto Cebu ostrove
prejsť ho čo najviac po plážach dokola. A občas ísť aj takto potom odbočiť do džungla. Pretože tá príroda je tu brutálna. A o taký vlog 2 by som mal byť už v pasáži, kde sú nádherné pláže. Ale jednu vec si musím uistiť teraz, lebo zbytočne tu budem hovoriť, keď budem mať zle kameru. Tak poďme skontrolovať, kde je kamera. Dobre, je relatívne vysoko, ale chcem, aby bola vyššie. A drží zatiaľ. Kde je? Tam je. Vyššie sa nedá dať. Dobre. No, aby ste nevideli iba moju hlavu furt, čo asi vidíte, že? To nie je dobré. To nie je dobré. Aj tak už sme v podstate tie najzaujímavejšie časti ešte prešli. Alebo možno ani nie. Keď nám ideš až k tej škole v tomto videu, tak tam ešte bude to také preľudnené. Prejdeme túto rýchlo zlú cestu. O, tá by mala byť ešte asi tak 50 metrov. Wow, to tu sú veľké jamy. Kámo, ten malý nemal ani 12 rokov, už tu jazdí na skutri. Každý deň do školy, hore, dole. To keď niekto má 5 detí hore, má ich dopraviť dole do školy a psi ak to odpočívajú na lavičke napravo. Kukuk. Ten pes buď škúlil, alebo ma nevidel. No, konečne normálna cesta. Konečne normálna cesta, tu už môžeme trošku zrýchliť. Už nemá zodravnú všetku brzdu. Ale asi ešte nie. Aha, jaký potôčik. No, tento potôčik si pamätám. Takže to už sme v podstate dole, ale ešte nás čaká asi také 4 minúty, kým sa dostaneme. Keďže už sme tu, tak odhadujem také 2,5 minúty, kým sa dostaneme k škole. A tam ukončíme tento rýchlo 360-kový vlog. Poďme. Tak a keď si všimnete ten kopec hore naľavo, tak tam sme boli hore pred chvíľou. Brutálne. Dal sa ísť ešte vyššie, ale tam už by som musel ísť peši a nechcel sa mi tam nehávať skúter a hlavne sa tu dlho zdržiavať, lebo pár zaké individuá si dajú informácie, hlavne stačí, keď jeden z 1000 ľudí si dá informáciu, sa prehodia, prídu tam 4 a tam už nič nezmôžem. Toto teraz trošku pôjdem pomalšie. Taká zaujímavá pasáž. Zrejme majú niekedy silný, mohutný prúd vody. A teraz taká promenáda miestna. A tu za rohom už bude škola. Sú nejaké reštiky, obchodíky, zase tie Wi-Fi-nové automaty. Oho. Vyzerá trochu ako Schwarzenegger v tvári s tou bradou a tak. A tu už je tá škola naľavo. Tam schovám kameru, dotočím vlog. Aj takéto autobusy tu chodia. Tu dotočím vlog, tu sa môžete chvíľu popozerať. Tam je tá škola. A poďme oproti na rovinu, lebo tu sa mi zle udržiava ten skúter a security tu, čo toto je čo? Aha, pawn shop, záložňa. Tieto záložne tu všade majú.
No a to bolo v podstate všetko odo mňa a ja sa s vami učím v ďalšom vlogu. Vidíme sa na budúce. Čaute.